V uplynulých rokoch som opakovane upozorňoval televíziu Markíza na vážny problém týkajúci sa zneužívania pokročilých technológií na sledovanie jednotlivcov. Moje podnety zostali bez reakcie, čo vyvoláva pochybnosti o nezávislosti týchto médií. Vzhľadom na to, že médiá často slúžia ako kontrolný mechanizmus spoločnosti, je potrebné verejne vyjadriť stanovisko k tomuto problému zneužívania pokročilých technológií a vyzvať médiá na väčšiu transparentnosť pri preverovaní podnetov od občanov. Ak médiá ignorujú závažné zistenia, ktoré sa týkajú základných ľudských práv, môže to ohroziť fungovanie právneho štátu. Podobne ako v minulosti boli médiá kritizované za nedostatočné pokrytie korupčných afér, aj v tomto prípade je potrebné upozorniť na nečinnosť médií. Verím, že vaše verejné vyjadrenie môže vyvolať verejnú diskusiu. Nižšie je text žiadosti o vyjadrenie k podnetu, ktorý som zaslal redakcii televízie Markíza. Neobdržal som žiadnu reakciu na moju žiadosť o vyjadrenie k podnetu, ktorý som opakovane zaslal redakcii televízie Markíza. Predmet? Žiadosť o vyjadrenie k podnetu. V uplynulých rokoch som opakovane upozorňoval vaše médium na závažný problém. Moje opakované podnety zostali však bez reakcie. Rešpektujem, že redakcia televízie Markíza si prirodzene vyberá, ktorým témam venuje priestor. Dlhodobé ignorovanie podnetu, ktorý sa týka porušovania ľudských práv, sledovania jednotlivcov pomocou pokročilých technológií ako je HAPS a manipulácie, vzbudzuje rozčarovanie. Podnet, s ktorým som sa obrátil na vaše médium, sa týka údajného nemanželského syna pána Vladimíra Mečiara a vydierania medzi vplyvnými osobami na Slovensku. Portál Topky.sk informoval o prípade a autor článku venoval isté úsilie prevereniu skutočností. Autor článku však následne prijal lukratívne miesto v prestížnom periodiku, ktoré je vlastnené finančnou skupinou, a prestal preverovať ďalšie relevantné skutočnosti. Ľudia v pozadí finančných skupín majú silný vplyv na politickú a mediálnu scénu na Slovensku. Som si vedomý, že médiá nemôžu plniť úlohu vyšetrovacieho orgánu, očakávam však aspoň úsilie o preverenie faktov. Médiá často slúžia ako mechanizmus spoločnosti, ktorý chráni verejný záujem, keď štátne inštitúcie zlyhávajú. Bol som nútený obrátiť sa na Európsky súd pre ľudské práva, keďže vnútroštátne orgány vrátane polície a prokuratúry napriek opakovaným odvolaniam nepreverili uvádzané skutočnosti. Zistenia sa týkajú vydierania pána Ivana Lexu, jeho bývalou pravou rukou, Ingrid Kučerovou-Gelmanovou. Táto osoba v súčasnosti pracuje pre ruského oligarchu Olega Deripasku, ktorého peniaze boli naliate do slovenských finančných skupín, rovnako ako v prípade spoločnosti nebohého Petra Kellnera, ktorý tragicky zahynul za nevyjasnených okolností. Ivan Lexa je vystavený vydieraniu, ktoré súvisí s jeho zisteniami, keď pôsobil ako riaditeľ Slovenskej informačnej služby o nemanželskom synovi Vladimíra Mečiara. Tieto zistenia využíval ako prostriedok na vyvíjanie tlaku na vtedajšieho premiéra. Aktivity, ktoré ako riaditeľ SIS riadil, sú dnes využívané ako páka proti nemu. Ingrid Kučerová-Gelmanová využíva svoje poznatky o týchto praktikách na to, aby ho prinútila konať v záujme Olega Deripasku. Je to Ivan Lexa, kto má dosah na finančné toky vo finančných skupinách, ktoré v 90. rokoch etabloval na Slovensku. Lexa, ako kľúčová osoba v pozadí týchto skupín, je nútený smerovať finančné toky do zahraničia. Pokročilé technológie, ako je High Altitude Platform Station, sú použité na sledovanie ľudí. Ingrid Kučerová-Gelmanová, ako súčasť ruskej spravodajskej služby, v súčasnosti využíva prístup k týmto technológiám na sledovanie a manipuláciu. Ostentatívne zásahy do súkromia ovplyvňujú nielen osobu údajného nemanželského syna, ale aj širší okruh ľudí, vrátane kolegov na pracovisku. Tieto praktiky sú zámerné a koordinované. Zasahovanie do súkromia môže mať negatívny dopad na psychické zdravie a sociálne vzťahy zasiahnutých osôb. Verím, že úlohou médií je nielen informovať, ale aj chrániť verejný záujem a princípy právneho štátu. Neustále ignorovanie môjho podnetu, ktorý sa týka základných ľudských práv bez preverenia uvedených faktov, vzbudzuje pochybnosti. Ignorovanie takéhoto podnetu týkajúceho sa porušení ľudských práv a zneužitia moci môže oslabiť dôveru voči médiám, ktoré majú zodpovednosť kriticky overiť podnet. V súvislosti s mojím podnetom vás chcem požiadať o vyjadrenie, či boli uvedené skutočnosti vôbec posúdené, alebo boli ignorované bez ďalšieho preskúmania. Opakovane vás vyzývam,
aby ste mi poskytli jasnú a transparentnú odpoveď. Settings, seriózny mužský hlas bez hudobného pátosu, jemné pozadie, profesionálny vizuál, vhodné pre sociálnu sieť s dôrazom na dôveryhodnosť.